Koľko zariadení je možné pridať do jedného konta? V aplikácii AirConnect do konta je možné pridať neobmedzený počet zariadení. Aké limity má aplikácia pre zobrazovanie dát alebo iné limity? Aplikácia AirConnect nemá žiaden limit pre zobrazovanie dát. To znamená, že jednou z kľúčovou výhodou ďalšou je, že si viete zobraziť trasu do akejkoľvek histórie a viete sa dostať ku každej jednej vzorke dát, ktorú tracker zaznamenal zvlášť, bez problémov kedykoľvek. Sú nejaké poplatky za prevádzku aplikácie AirConnect alebo za prevádzku zariadenia? Nie sú žiadne poplatky. Jediné, čo zákazník musí zadovážiť, je SIM karta a to je všetko. Veľkou výhodou je, že po zakúpení trackheadu je aplikácia AirConnect úplne zadarmo a s prevádzkou zariadenia už nie sú spojené žiadne ďalšie poplatky.